skončili sme u tých tabulátorov. Vidíme, že písmo máme pekne zarovnané. Takže ešte vysvetlím teraz ďalšiu vec, takú maličkosť. Vidíme, že písať sa už dá. Červeným nám počiarkuje chybné gramatické chyby, takže to len tak. Text sa dá vždy upravovať už potom, jak dokončíme písanie, tak vieme si potom dokončiť. Môžeme kľudne písať s chybami. Pravopisné chyby si vieme časom opraviť, lebo nám ich počiarkuje, takže to je veľká výhoda. Skúsime si urobiť teraz, chceli by sme si urobiť nejakú tabuľku, takže máme tu zase ikonu, hore máme ikonu tabuľky, vložiť tabuľku, takže vložíme tabuľku. Tu nám ponúka, akú chceme tabuľku. Môžeme hneď na začiatku vytvoriť tabuľku, to znamená takéto vlastne, budú to 3 riadky a maximálny počet stĺpcov, ktorý nám ponúka vytvorená tabuľka. To znamená, do vrchu si vieme písať nadpisy. A tak ďalej. To znamená, tu máme nadpisy, po ktoré si budeme písať do tabuľky, ktoré veci chceme. To znamená, zase je to vrch, sú to vlastne popisy položiek alebo kusov, ktoré budeme robiť. Môžeme si to vysvietiť a klikneme do stredu, tým pádom budeme mať v strede. Môžeme si dať ako hlavné, toto sú hlavné označovanie, to znamená, dáme si to, aby bolo hrubšie a už tu môžeme písať, čo to je. Áno, to znamená, že v Worde sú tabuľky len grafické, nespočítavajú. Najviac sa používajú teda tabuľky v Exceli, to si vysvetlím inokedy. Takže vidíme, zase si vieme zarovnať, pokiaľ chceme si zarovnať tieto časti, tak nechceme si zarovnať ľavú ako položku, iba tieto množstva, kusy a tak ďalej, tak si dáme do stredu, máme v strede. Pokiaľ by sme si chceli pridať viacej tabuľky, že nám chýba, to znamená zase klikneme si do tabuľky. Takto, klikneme si ikon myšou do riadku, dáme tabuľka, dáme vložiť a dáme vložiť riadky pod. Klikneme na riadky pod. Vidíte, vznikol nám ďalší riadok. Tým, že sme toto spravili, tak nám pribudol riadok. Zase keď klikneme tabuľka, vložiť riadky pod, pokiaľ necháme vysvietené, nič nerobíme, vznikne nám tu takáto ikonka, ona nám vznikla z toho, že sme to dali a je to vysvietené. Nemusíme už zase chodiť do tabuľky a riadky pod, ale môžeme klikať do toho a zvyšuje sa nám počet riadkov, koľko chceme. Pokiaľ by sme chceli, že nechce sa nám takto práca, tak si vysvietime, dajme tomu počet tých stĺpcov, koľko tu je, dáme pravým tlačítkom kopírovať, klikneme tesne pod ten riadok posledný, dáme prilepiť alebo vložiť. Takže asi nám to zle skopírovať, takže si dáme takto, dáme si skopírovať, klikneme pod a dáme prilepiť, vidíte, nám nemusíme toľko špekulovať. Máme krásnu tabuľku vo Worde. To je zatiaľ všetko.